Póňa a syn. Mimo vyšliapaných chodníčkov až k intenzívnemu sadu višní. Sídlo rodinnej farmy Póňovcov sa skrýva za nenápadnou bránou do sedliackého domu postaveného za Prvej republiky. Odbočíte do nej priamo z hlavnej ulice vedúcej cez Dolné Saliby. Pozemky ich farmy sa nachádzajú v južnom cípe galanského okresu v katastroch Dolné Saliby, Horné Saliby a Dolný Chotár. To, čo ich činí zaujímavými a výnimočnými je, že sa neuspokojili s klasickými poľnými plodinami, ale pustili sa aj do sadovníctva, ale nie hociakého. Vybrali si netradičné druhy, čiernu bazu a višne. Kým o tom povieme viac, predstavíme vám trochu bližšie firmu Póňa a syn, ktorú založil František Póňa a postupne sa k nemu pridal jeho syn Gábor. Rozprávanie o nich začneme nazretím do histórie, ktorá je viac ako zaujímavá. Len to, čo sme sa dozvedeli počas našich krátkych návštev, by vystačilo na viacdielny seriál, pri ktorom by sa veru divák nenudil. My však z toho vyberieme iba pár čriepkov. Aj keď v rodinnom archíve majú aj dokumenty z roku 1593, ktorých panovník Rudolf II udeľuje rodine, z ktorej pochádza Františkova stará mama, tzv. Armališ, najväčší vplyv na to, ako Póňovci pristupujú k farmárčeniu, mal jej manžel, otec jeho otca Ľudovít Póňa. Narodil sa v roku 1895. Ako 10-ročný odišiel z rodných Salíb slúžiť do Budapešti, robil poslíčka u obchodníka. Jeho chlebodarca spoznal, že má naviac a cez svoje kontakty mu vybavil prijatie na prestížnu Bratislavskú kráľovskú priemyselnú školu. Táto funguje dodnes a je známa ako Fajnorka. Aj keď mal predtým vychodené iba 4 triedy ľudovej školy, absolvoval v ročníku 1915 až 16 ako najlepší študent. Počas štúdia získal certifikáty na obsluhu rôznych strojov, čo sa mu hodilo, keď sa vrátil do Dolných Salíb. V 20. rokoch minulého storočia ho miestni sedliaci aj vďaka jeho strojárskému vzdelaniu prizvali do vkladovej spoločnosti, ktorá sa tu založila. Táto vybudovala parný mlyn, v ktorom sa stal správcom. V dôsledku známych dejinných udalostí bol v 50. rokoch znárodnený. Jeho rozsiahla budova sa zachovala dodnes. Po rekonštrukcii je v nej Krajský archív Vlastivedného múzea. Starý otec vynikal inovatívnosťou, ktorá sa stala vzorom pre jeho vnuka Františka. Ten po páde komunistického režimu neváhal a ako jeden z prvých sa v roku 1990 pustil do súkromného roľníčenia. Začali na poliach zdedených po otcovi. Na začiatku bolo hlavným cieľom vytvoriť životaschopnú rodinnú farmu západného typu. Postupne nakupovali techniku. Na dvore pribúdali traktory, rôzne náradie na prípravu pôdy, pásové zavlažovače, sejačky, postrekovač, vyorávač cukrovej repy. V roku 1993 aj kombajn, kúpený ako spoločná investícia s bratom Ľudovítom. Na začiatku gazdovania pestovali hlavne hustosiate obilniny, kukuricu a strukoviny. To platí dodnes. Ako špeciálna plodina bola cukrová repa. Dorábali 3000 tón ročne. Významným krokom k diverzifikácii výroby bola v roku 2002 výsadba prvého sadu bazy čiernej vo výmere 12 hektárov. Stromy sa krásne ujali a produkovali až do jary 2010. Vtedy v dôsledku veľkého množstva zrážok stúpla hladina podzemnej vody až na povrch. Spôsobilo to udusenie koreňov stromov a ich 100% výpadok. Za 4 dni bolo po sade. Po tejto katastrofe sa nezriekli tejto plodiny a na vyššie položených pozemkoch znovu založili sad, ktorý postupne narástol do výmery 40 hektárov. Likvidácia cukrovaru v Dunajskej Strede sa stala ďalším míľnikom v ich histórii. Museli vymyslieť, ako ďalej bez repy cukrovej. Vtedy sa rozhodli postupne zaviesť minimalizačné postupy obrábania pôdy. V dôsledku zmeny klímy sú nútení zachovať čo najviac pôdnej vlahy, pretože je počasie stále extrémnejšie. V zime je minimálna vlaha vo forme snehu, suché obdobia sú stále dlhšie, teploty vyššie a lokálne zrážky silnejšie. To samozrejme ovplyvnilo všetky nové investície do nákupu techniky. Na farme vsadili na firmu Horsch a najmodernejšie stroje tejto značky nakupujú dodnes. Toto rozhodnutie prejsť na minimalizáciu sa ukázalo ako veľmi dobré. Majú parcelu, kde nebol pluh už 18 rokov.
Napriek tomu investovali aj do závlah. V roku 2023 bola dokončená veľkoplošná závlaha Centrálny pivot s priemerom 350 metrov, ktorá zabezpečuje produkciu aj pri kritických klimatických podmienkach. Pri tejto technológii dosahujú úrody porovnateľné so svojimi susedmi. Syn Gábor od 90. rokov vyrastal na farme a pomáhal pri prácach. Vtedy ešte mali fóliovníky s uhorkami a paprikami. Otec František je poľnohospodár aj vzdelaním. Jeho syn je vyštudovaný ekonóm. Aj preto má každý svoj uhol pohľadu na farmárčenie, ale tie sa vzájomne dobre doplňajú. Sú ešte do menšej hĺbky zasahovať do pôdy a tým šetriť čo najviac vlahy. Ako hovorí Gábor, keď nedáte smednému človeku piť, zbytočne mu ponúknete najlepšie lahôdky na jedenie. To isté platí aj pre pôdu. Preto začal hľadať, aký stroj by im v tom mohol pomôcť. Narazil na austrálsky disk Kelly Diamond Hero 2006. Nakontaktoval sa na ich európske zastúpenie. Jeho riaditeľ ich aj navštívil. Skončilo to tým, že ako prvý v regióne ho vlastnia. Dorazil k ním na jeseň roku 2022. V našej firme ako s minimalizáciou, ako robíme, zapadá do toho. Je to ultraplitké spracovanie pôdy s minimálnymi nákladmi na prevádzku. To znamená, že robí prakticky 3 až 5 cm do hĺbky. Prakticky sme začali prípravou pre sejbu kukurice. Potom následne po žatve ako strniská sme s tým porobili. Ako vidíte, aj prísev vieme riešiť. Má to veľmi dobré efekty na mechanické ničenie burín, čo tiež ako na životné prostredie má dobrý dopad. Takže a teraz pred zberom kukurice už riešime jesennú sejbu a pred tou sejbou týmto strojom by sme chceli prebehnúť kukuričné strniská a sme strašne zvedaví, že asi akým spôsobom sa nám to podarí. Vidíte, že rôzne disky sú na tomto stroji. Teraz je to v takej konfigurácii, aby tá predná časť agresívnejšie rezala a spracovala pôdu, ale tiež len do tej maximálnej 5 cm hĺbky. Zadná časť je už tá finálna úprava. Zatiaľ sú veľmi spokojní. Okrem šetrenia vlahy sú benefitom aj úspory na nákladoch. Spotrebuje iba 4 litre nafty na hektár. Do rozhodovania, aké ďalšie ovocie by pestovali, výrazne zasiahli skúsenosti s radikálnym úbytkom pracovnej sily, s ktorým mali problémy pri zbere bazy čiernej. Voľba v roku 2017 padla opäť na netradičný druh – višňu. Hlavnou podmienkou bolo, aby sa sad založil tak, že sa budú dať mechanizovať zberové práce. Preto postupovali tak, že najskôr vybrali zberací stroj. Jeho potrebám prispôsobili sad, ktorého rady musia tvoriť hustú stenu. Takže spon je 4,5 x 1 meter, čo znamená 2200 stromov na hektár. Celková výmera je 15 hektárov. Výsadba bola realizovaná v 2018 na jeseň. Sadenice boli mikromnožené in vitro. Stromy sú pestované ako štíhle vreteno. Už v roku 2021 bola 0. úroda, ktorá v podstate slúžila na prvé otestovanie stroja. Prvá úroda bola zberaná v roku 2022 v množstve 5,7 tony na hektár. O rok to už bolo 16,5 tony z hektára. Počítajú, že optimálne budú zberať okolo 25 tón. V sade nemajú protimrazové opatrenia, zatiaľ sa však vždy vyhli poškodeniu. Aj v roku 2023 začali stromy kvitnúť až po polovici apríla, takže mráz kvety nepoškodil. Vybrali odrodu, ktorá je schopná spĺňať parametre na pestovanie višne na priemyselné spracovanie. Zaujala ich odroda Erika, vyšľachtená v Maďarsku. Vznikla zo srbskej odrody višne Oblačínska. Je špeciálne určená na šťavu, plody majú viac farbiva a dosahujú väčšiu cukornatosť.
Z ich odrodov nemali problém s dosiahnutím minimálnej cukornatosti, ktorú požaduje ich najväčší odberateľ, známy výrobca šťav Rauch, ku ktorému do ich závodu v Maďarsku smeruje väčšina ich produkcie. Na začiatku zberu namerali cukornatosť šťavy 22 brixov. To zhruba znamená, že 1 liter šťavy obsahuje 220 gramov cukrov. Ku koncu táto hodnota stúpla na takmer 30 brixov. Výkon kombajnu oproti ručnému zberu je neporovnateľný. Navyše kvalita je štandardná počas celého zberu. Tomuto stroju prakticky potrebujeme 3-4 ľudí. To znamená, že jeden ovláda samotný stroj, 2, maximálne 4 ľudia sú po stranách stroja a plus jeden človek je s nakladačom, ktorý vynáša plné boxy. Takže samotný zber ide veľmi rýchlo. Za hodinu vieme oberať približne 800 až 1000 stromov. Takže to znamená, že tento náš sad má približne 32 000 stromov, takže 30-40 hodín čistého zberu. Darilo sa im naložiť 2 kamióny denne. Veľmi radi by našli odbyt aj na Slovensku. Plody sa dajú konzervovať ako kompót alebo sušiť. Zo šťavy je zaujímavá pálenka či víno. Menší odberatelia už teraz chodili pre plody priamo do sadu. Stalo sa im, že stíhali odvážať aj poldňový zber. Po vyše 20 rokoch, čo sa zaoberajú sadovníctvom, si už nevedia predstaviť, že by gazdovali bez neho, aj keď je to množstvo starostí naviac. Na druhej strane majú čo robiť aj v zime, kedy napríklad robia rez. Riadia sa myšlienkou, že aj cúvať treba dopredu. Prosto, keď je nepriaznivé obdobie, nesmie sa rezignovať, naopak treba vymyslieť niečo, čo vás posunie vpred a pomôže vysporiadať sa so zhoršenou situáciou. Poľňovci už po mnoho generácií ukázali, že rozumejú poľnohospodárstvu a že ho vedia robiť. Inovatívnosť je im vlastná, takým gazdom netreba hovoriť, čo majú robiť. Stačí nehádzať im polená pod nohy.